rada šoferujem. Počúvam si rádio. Ja som bola chorlavé dieťa a bola som asi aj 2-3 krát v nemocnici. A vtedy sa mi zapáčilo povolanie lekára. Už v tretej triede som si zaumienila, že ja by som sa chcela stať lekárkou. Splnili sa moje sny. Predseda MMV vyhlásil, že vítame našu prvú lekárku v dejinách našej dediny. Ja som sa taká plavovláska narodila. Som urobila atestáciu prvého stupňa z pediatrie a začínala som potom tu na tomto obvode robiť. Ja pochádzam z jednoduchej robotníckej rodiny. Mamička je zo slovenského grobu, Rómka, a otec Róm od Dunajskej Stredy. Boli sme 4 sestry a všetkých nás veľmi podporovali. Máme niekoho? Áno. Dobre. Mne náš futbalista. Za Dunajskú Stredu, že? Dac? No, Dac. Ja som nepocítila žiadne rasistické prejavy svojich spolužiakov, ale ani iných ľudí, aj keď vedeli o mne, že som Rómka. Bo obyčajne takí, čo sú troška mentálne zaostalejší, tak takí vedia vykrikovať, čo nemajú vyvinutú osobnosť. Školáko vyšetrujeme vždy, každé 2 roky. To je preventívna prehliadka. Niečo zistíme, tak posielame potom na odborné vyšetrenie. To už je posledná očkovacia látka, čo dostanú. Proti tetanu a detskej obrne. Píha. No, skoro 20 kg pribral za 2 roky. Rómovia velice majú radi svoje rodiny. Život by dali za svoje detičky. Strašne ma to zaráža, keď vidím, že ako žijú. Podľa mňa bolo by dobré zriadiť také internátne školy pre tieto deti, kde by ich učili v poriadku, čistote, pravda, že aj so súhlasom rodičov. Keby sa im to poriadne vysvetlilo a osobne a každej rodine, že svoje deti nestratia, lebo stále budú to ich deti, keby sa to vysvetlilo, možno by sa to zmenilo. Podľa mňa není správne, keď urobia jeden veľký činžiak a do toho nasúkajú všetkých tých Rómov. Lebo je to, ako by bola jedna osada znova. A tiež neschvaľujem to, keď urobia triedy, kde chodia iba cigánske deti. Manželom sme sa zoznámili na cigánskom plese. Rómovia svoje dievčatá, keď majú 18 rokov, tak ich berú na prvý ples. To bola láska na prvý pohľad. Predtým som ho nepoznala. No a ešte nás to drží. Už koľko rokov. Mali sme 30. výročie sobáša 21. septembra tohoto roku. Dieťatko sa má dobre. Dobre je krmené, pekne prospieva. Tohoto chlapčeka matka vychovávala sama, ale potom ona dostala karcinóm a zomrela.
Takže potom mamina sestra ho adoptovala a teraz takto ho vychovávajú oni. Tak dovidenia, majte sa. Už ich poznám všetkých, aj tie rodinné putá poznám a už deti mojich pacientov chodia ku mne. To je dobré u nás. Hlavne, že je tu. Nemusia chodiť inde. A to je taká radosť, jak vidím, ako vyrastajú a pomáham im, jak môžem. Rodičia chodia do roboty, sú do večera v robote, naháňajú peniaze a potom už majú všetko, len o deti není postarané. No, u nás nebolo také, že by išli na ulicu a neboli by nikde. Ja som im aj kľúče dala, aby keď končia školu, mohli ísť domov. Ale napríklad Anitine kamarátky 3-4 došli k nám, lebo ich matky im nedali kľúče a boli by na ulici. Treba ich nejak zamestnať. Myslím, že tých školákov treba do tých krúžkov angažovať. Do takých vecí, čo ich zaujíma, do športu, aby nemali také myšlienky, že teda nemám čo robiť a grupujeme sa s nejakými inými a potom už čo už, tak si dáme. Alebo navádzajú jeden druhého na to. Podľa mňa v tom je tá chyba, že nie sú sledované tie deti. No, dá sa z toho dostať s podporou rodiny, podporou kamarátov, že sa odhodlá, že pôjde sa liečiť. Mali sme takého pacienta, ktorému som aj vybavila protidrogové liečenie. Ten tiež tam bol asi 3 týždne, prišiel domov, bol úplne taký vitálny, veselý a potom sa dostal medzi tých, ktorí spolu drogovali s ním a už zaspadol do toho. Potom takíto mladí sa dostanú aj do väznice kvôli tomu, že robia krádeže, do všetkého sa zapletú a potom už sú tam. Ale to nie je takto medzi Rómami, ale to je aj medzi bielými, takisto. Nepomáhala viera, najmä keď mi otec ochorel a vtedy ma to tak chytilo, lebo som vedela, že on má takú ťažkú chorobu, že už mu nič iné nepomôže. Tak vtedy som sa tak modlila hlboko, tá viera tak ma ukludnila. Tak určite, keď Rómovia majú talent, tak je to veľký talent, len tie talenty veľakrát sa stratia, pretože nie sú podporované. Takže keď učiteľ v škole to nezachytí a nezdvihne to dieťa a nepošle ďalej, tak potom sa to môže aj stratiť. Moja druhá dcérka Anita počas štúdia ju zbadali, akože je ona výnimočný talent a pozvali ju do muzikálu Cigáni idú do neba. To bolo veľmi krásne. Ja som sa nevedela toho nabažiť. Ja som stále chodila na tie predstavenia. To ani neviem, koľkokrát to dávali. A ja som tam vždy tam sedela a vždy ma to strašne bavilo. Pre deti, ktorí žijú v osadách, že aby sa nebáli uskutočňovať si svoje sny. Musia sa dobre učiť, musia byť veľmi usilovní a potom sa vždy dostanú tam, kde sa chcú dostať, lebo treba vždy ísť za svojimi snami. Ja som vždy takto išla dopredu a teraz som šťastná, že mám túto ambulanciu, že môžem liečiť detičky. Vlastne splnili sa moje sny.
Thank you.